Čauko, vítajte ďalšieho videa. Dneska si dáme trochu Minecraftu a to zo streamu, ktorý sme nejaký čas dozadu streamovali. Tak nezabudni na odber, keď tak like, prezdielaj to a užívaj. Nice. Je, branie zpátky. Yes. Kubine, už si v bejske? Ale teda z tohoto budem robiť asi video. Čiže why not. Aj keď asi, no. Toto bude také o ničem, ale však bude to aspoň taký introduction. Taký suchší, ale však akože no... A Mišek má zmysel. Road. On išiel do vane. Kámo, jaká svampa. Či ve svampie to je dosť. No. 1600. Aha, takže už musím ísť len rovno. Počkaj, musím sa tam dostať. Aha, už vidím tvoju hlavu. Jo, dobrý deň. Nazdor, tu máš české veci. Danke. Toto mi neníš, tento slep, to bude v čileky. Kámo, jaký speedrunner. Ej jo. Ej jo, bro. Bože, ej jo, bro, chill. Sme basemate, jo? Ne, akože toto tady. Tie postele mám. Kam chceš, aby som to dal? Na barzde. Kde by to vypadalo tak pekne. Ja nám idem urobiť bejsku. Takú moju. Čiže víš, aká je moja bejska. Neviem. Ja by som to teraz urobil takto, predtým nebol správaný. Ja mám pestné niečo. Co robíš, prosím ťa? Však bejsku? Aha, okej. Však ty nepoznáš moje bejsky? Základné? Ani ne, to je pík architektúra. To je úplne trash. No však práve. Dobre, ja sa idem vyspať. Maximálne šípy môžeš robiť. Šípy sa Ale akože ja som spokojný, ja som nám spravil tot. No šukáme Fajnú práve. jedlo. Ja idem teraz kúkať na tú viličku, co je vedľa nás. Ja už som si na ňu hodil waypoint. Měl by být teplý, jo? Je teplý, 600 blokov a toto je. Jo, keď tady doneseme villageru. Nebudem sa pýtať proč. Musíme to donésť villageru, ale ešte predtým... Áno, villageru. Ty sa môžeš pustiť do villageru. Ty sa môžeš pustiť do villageru a ja sa pustím do slime farmy a takýchto vecí. Každopádně já už jsem tu, 200 bloků. Prosím, nech to preplávám. Kubo, mohol si mi ty diamanty tak rozetriť po tej čestke? Well. To si tak samo rozetrel, víš. To tak samo. Oh, hello. I'm gonna take a brewing stand, if you don't mind.
Áno, Kubo, poušný. Tak sa to robí. And also, I'm gonna take you. Tak sa dá. Nemáš ale spravenú nejakú kidnapping roomku. Tak urob rýchlo. Stačí díra? Treba. No dobre, ja to teda dýchnem. Tak nevím, koľko toho ešte stihneš. No dobre, teda tak goodbye. Ahoj. Dobre, tak už sme to iba my. Come on, let me go, Lučka. Ja ďakujem, že ste to sledovali, ak to niekto bol. Myslím si, že toto by mohol byť aj koniec. Daj odber na tento kanál, ako ho ešte nemáš. A my sa uvidíme asi na budúce. Čau. Everybody, every now I know, I started to